Krásny dobrý deň z Mniška nad Hnilcom, kde sa koná štvrté podujatie pretekov MX Open 2018. Medzinárodné majstrovstvá Slovenska majú za sebou zastávky v Gbeloch, na Myjave a vo Svirepci. Tri veľmi úspešné zastávky a tá štvrtá nás čaká dnes. Prší, poprvýkrát to vidíme, uvidíme, čo to spraví s traťou, čo to spraví s pretekármi, respektíve pršalo od rána, teraz sa už počasie vylepšilo, ale trať je poriadne mokrá a sleduje to s nami aj Tomáš Bučenec. Vitaj. Ja vás zdravím všetkých. Opäť pri obrazovkách. Máme sa na čo tešiť dnes. Veľmi pekný motocross. Trošku nám to skomplikoval dážď. Dĺžka trate je 1560 metrov. Tu môžete vidieť onboard predstavenie trate. Kolečko s Františkom Smolom a Petrom Valíkom. Zatiaľ mali sme na onboard kolečko veľmi suché, nakyprené. Do rána nám trošku popršalo, takže asi bude vlhko vlasto. A môžete sa pozerať, tie kolaje sú trošičku iné, ako sa budú jazdiť v tých finálových jazdách, pretože ten dáž nám to úplne zmenil. A otvoria sa nám iné kolaje, jazdci budú radi tie prvé rozjazdy, že bude jedno kolajka asi, takže nejak to obrazia. Ten, kto vyjde mimo kolaje, tak bude spomalovať. Samozrejme, vidíte tu trať krásne upravenú, je to taká kopcová z jazdy, výjazdy, takže taká old school, jak to ja volávam vždycky. A som zvedavý, ako sa s tým jazdci vysporiadajú. Máme tu Filipa Neugebauera, Bence Svoboda, Martin Michek, dokonca vedúci jazdec šampionátu Českého majstrovstva. Takisto tu máme Mareka Súkupa, ktorý je vedúci jazdec aktuálny medzinárodných majstrovstiev Slovenska MX Open. A takisto Petr Bartoš tu je, je to starý harcovník, ktorý skúsenostami by mohol prekvapiť, pretože ako ho vravím o tej trati, ten dáž nám to úplne zmenil a bude to o tom, ako jazdci vedia zvládať hlboké kolaje, drážky a samozrejme v neposlednom rade okolo jazdci nám to trošičku zavaria, si myslím. Tu môžeme vidieť dvojskok do kopca. Tí jazdci na tých 250-kách budú mať trošku problém, alebo nebude sa to skákať počas tej rozjazdy na tej rozmočenej trati. Ináč normálne sa skáče väčšina skokov aj v blate, aj v tých kolajach. Ľavotočivá zátačka. Za tým budeme vidieť zoskok dole, taký lyžiarský zoskok. Samozrejme zjazd do ťažkej pravotočivej zátačky. A potom nám príde séria pekných hlavíc a skokov do tej cieľovej rovinky a samostatná hlavica v cieli. Zatiaľ to všetci jazdci dobre zvládajú, aj ten povrch, aký bol, vyhádzalo sa nám to, takže už je to lepšie tie podmienky, ako bolo v tých raných tréningoch a v meraných tréningoch, kde boli jazdci radi, že zajazdili nejaký ten čas, samozrejme aj preto, že kubatúru MX2 máme silno obsadenú, v tej kubatúre MX Open trošičku nám tí jazdci sa asi zlakli počasia a zostali doma v papučách. Tak ako si Bučko spomínal, v tej kvalifikačnej jazde v meraných tréningoch Bence Svoboda bol najrýchlejší, zajazdil najrýchlejšie kolo až vo 8. z 8. Ale my sa teraz poďme pozrieť na rozhovory, ktoré si nám pripravil. Fast rider from Hungaria, welcome in Slovakia again. You were last year also here, but was a better weather. And this year is a very interesting first prize for you riders. Yes, today is a really hard day because raining all day, I think. But I try the best. But this first place is a really big prize. But I hope it's a good race and no injuries is healthy is go home. Yeah, it will be interesting because you said that the fastest lap in the last lap in the qualification. Second was the Martin Michek, also fast rider. So it will be interesting. And Filip Neugebauer also. What will be the goal for the track today? My goal is the first place, that's the end of the day, but Martin and Filip is a really fast rider and it's a big fighting, I think, is on between the race, but I hope it's a good start and after is a push every race and win end of the race, but yeah, this weather is really bad, but try the best.
Máš tu konkurentov dosť silných, ste boli vyrovnaní aj v tom meranom tréningu, ste sa tam stredali na tých prvých miestach. Čo na to hovoríš, alebo ako si trúfáš na dnešné podujatie? Určite tady je veľká konkurence, je tady Filip Mekauer, Svoboda, Michek. A bude to hodně těžký, no. Jakoby bude to záležet na startu a pak udržet nějaký dobrý tempo v té jednokolejné stopě a nějak se s tím poprat, no. Pro mě konečně zapršelo a konečně to nebude takovej to tvrdý motocross a bude to taky trochu o technice, takže pro mě jako mě to nějak extra nevadí. Počuli sme Mareka Sukupa a ešte pred ním Benceho Svobodu, ktorý v rozhovore s Bučkom povedal, že dnes čaká všetkých pretekárov ťažký deň tým, aké je počasie, tým, že prší, že je mokrá trať. Prvá cena je lákavá, rozprávali sa o autíčku, určite by aj Bence rád na ňom odišiel alebo si ho odviezol domov. No a očakáva, praje si dobré preteky bez zranenia. V druhej otázke dostal, alebo tá bola smerovaná na ciele v dnešných pretekoch a tam jednoznačne povedal, že prvé miesto, aj keď rešpektuje aj ostatných súperov, pretože sú tu Martin a Filip podľa jeho slov, takže očakáva tvrdý boj. Tu ho už vidíme v plnej zbroji. Bence Svoboda nám porozprával pred podujatím. Uvidíme, či sa s ním Bučko porozpráva aj po pretekoch ako s víťazom, ale určite je jedným z najväčších favoritov. Tak porozprávať sa porozprávame. Myslím aj pred mikrofónom. Ale uvidíme, kto to vyhrá. Bude to veľmi náročný závod, pretože sú všetci jazdci odhodlaní. Ja som si mi robil rozhovory nejaké a každý bol napumpovaný a chcel by získať tú prvú cenu. Prvá rozjazda nám to trošičku otvorí a budeme vidieť tých favoritov, pretože opäť ako pri tej Kubature MX2 hovorím, že to je o tom štarte a ten meraný tréning nejak tam nehrá dôležitú rolu, pretože tí jazdci sú na prvých 5 miestach, môžu si vybrať. Je len ľúto trošičku, že o takú cenu, ako je prvé auto, sa ostatní pretekári slovenskí mohli trošku prísť pobiť a mali by kvalitný závod. A to je jedno, čiže či by zabojovali o tú prvú cenu, alebo nie. Tu už sa môžeme pozerať, máme 15 sekúnd do štartu od Monster Girls, 5 sekúnd do štartu a bude odštartovaná prvá finálová jazda MX Open. Áno, a máme štart a pozrieme sa najlepšie, kto nám odštartuje. Vidíme Mareka Sukupa veľmi dobre zo stredu. Škoda len, že tam nezačal skorej zatvárať Benceho Svobodu a týmu nechal priestor, otvorené dvere trošku navnútro. Bence toho okamžite využil. Predsa do toho výjazdu tam záleží od toho odpichnutia z tej rampy a je dlhý výjazd na 4. prevodový stupeň, úplne maximum výkonu motocykla. Takže zatiaľ vidíme na prvom mieste so štartovým číslom 521 Bence Svoboda HT Group. HTS Racing Team maďarský. Na druhom mieste máme so startovým číslom 123 Marek Sukup za HT Group Racing jazdiaci. A na treťom mieste je Tomáš Šimko, ktorý ráno mal aj celkom pád, som ho videl, ale asi sa z toho otriasol a zatiaľ ide na treťom mieste veľmi peknom, takže uvidíme, ako si poradí s tou traťou. Hovorím, predsa len už to obslo od rána, už to budú také riadne závody drsne. Na štvrtom mieste Martin Michek, som ho tam zahliadol, takže zatiaľ nám chýba Filip Neugebauer, ktorý je takisto horké želiesko o to víťazstvo, o ten Ford Fiesta, prvú cenu, ale uvidíme, ako si s tým poradí, pretože tieto podmienky je dôležitý veľmi štart. Vidíme, že Bence Svoboda pekne zdoláva aj ten dvojsku do toho kopca, kde už sme videli v Kubature MX2 trošičku, už to tam vypúšťali asi, pretože tam bolo zložitejšie sa dostať na tú vnútornú stranu potom po prejazde. Štvrté miesto Martin Michek, piaté miesto slovenský jazdec Jakub Hruška a na šiestom mieste už tam vidíme so štartovým číslom 134 Filipa Neugebauera, ktorý je horúci kandidát na to víťazstvo v týchto závodoch takisto, takže uvidíme, trošičku sa nám cukol Bence Svoboda, Marek Sukup, takisto sa stratil tretiemu v poradí a tým prvým kolom cieľom prechádza na prvom mieste Bence Svoboda, na druhom mieste tam máme Mareka Sukupa a na treťom mieste tam máme tam Tomáša Šimka, potom tam nasleduje Martin Michek, Kubo Hruška a samozrejme už Filip Neugebauer, ktorý sa dostáva trošku do popredia, hneď sa snaží hneď v prvom kole zaútočiť, tak ako nám rozprával Martin Krč, že sa snažil hneď v prvom kole dostať na prvú pozíciu a auto to bolo jednoduchšie potom. V grafike už môžeme vidieť, ako sú aktuálne jazdci za sebou usporiadaní. Zatiaľ Neugebauer uzatvára prvú peticu v meranom tréningu v kvalifikáciách. Mal štvrtú najrychlejšiu jazdu, pred ním boli Marek Sukup, Martin Michek,
a Bence Svoboda, ten ako jediný. Bence Svoboda, spomínal som to, zajazdil najrýchlejšie kolo až v poslednom 8. Mnohí pretekári ani 8 nešli. Keď sa pozrieme na Hrušku, Bartoša, Sákeho, Šimka, Neugebauera, Sukupa, išli 7 kôl. Bence to spravil rafinovanie, čakal trošičku, kým sa ostatní jazdci zajdu kolečko, vyháču tu trať trošku ešte obstá, pretože nepršalo v tých kvalifikačných meraných tréningoch. Počkal do posledného kola, kedy už väčšina jazdcov išla do depa a vsadil to na tej prázdnej trati a proste išiel tam na istotu. Sám môžeš vidieť, že mal až sekundový náskok pred Martinom Michekom. Potom tam boli za sebou celkom Marek Sukup, Filip Neugebauer, Tomáš Šimko a tí ostatní asi sa trošičku trhli. Myslím si, že ten Peter Bartoš, som čakal trošku, že v tom závode tými svojimi skúsenosťami zabojuje tam, ale vidíme, že nemal úplne najlepší štart tej prvej rozjazde a to automaticky pripravilo o to, aby mal to tempo s tými prvými jazdcami a dokázal chvátať. Tu zatiaľ vidíme Bence Svoboda, môžete vidieť za pásom, má handričky, ktoré som spomínal v Kubature MX2, že je to preto, keď spadneš, tak aby si si dokázal, vyťahneš si, utreš si, nie vždy máš možnosť prísť k mechanikom do pitlane, vlastne depo mechanikov, kde prejdeš a môžu ti vymeniť rukavice, okuliare môžeš vymeniť a podobné veci. Čiže ten Bence to nám takýmto štýlom sadil. Tu vidíme, že Martin Michek sa začína trošičku preberať, máme 5 minút prvých za sebou. Vchádzajú jazdci do tretieho kola v poradí Svoboda, Sukup, Michek, Neugebauer, takže tí prví štyria, ako som spomínal, sa nám tam usadili už na prvých miestach a trošičku sa nám to trhá, ale pevne verím, že tí jazdci nájdu svoje kolaje, nájdu v nich svoj rytmus v tých nových kolajách a budú pridávať. Tie kolečká sa nám budú zrýchlovať, aj keď tá trať je rozbitá aj podobne, ale zase vyschýňa, takže tie kolá sú rýchlejšie aj teraz, ako boli v meranom tréningu. Keď sa pozrieme na výsledky vo Sverebci, tak tam bol najrýchlejší Filip Neugebauer, druhý bol Marek Sukup a tretí bol Smitka, ale toho dnes na štartovej listine nevidíme. Peter Smitka chýba na štartovej listine, myslím, že by si tiež dobre poradil s týmto poruchom, lebo je veľmi skúsený, vyjazdený jazdec. Čo sa týka toho Sverebca, tak tam viem, že si vymenili pozíciu, jednu vyhral Sukup, jednu Neugec, teda Neugebauer Filip. Druhá rozjazda zavážila, takže Filip Neugebauer tam išiel na to tak lišiacky, ako si spomínal, sme sa bavili po prvej rozjazde a rozprával mi tam, že neskoro začal útočiť na Mareka Sukupa a podobne, takže nechal to na druhé miesto a viem dobre, že v druhej rozjazde zaútočil a hneď po štarte našiel tam minimálne zaváhanie Mareka Sukupa, hneď mu to tam vsadil a sám o tom rozprával Filip Neugebauer, že dobre, že to tak spravil, pretože už by to bolo potom náročnejšie v tej rozjazde, samozrejme, pretože ten Sverepec bol tiež typický tým, že tam bola streľba, jak na strelnici z tých kameňov, ale tu vidíš, v tom nižku to nie je o nič lepšie, akurát usporiadatelia to rozfrezovali celú trať, tak to trošku rozmenili. Opakovaný štart Kubatúry MX Open prvej rozjazde, vidíme, že Marek Sukup veľmi dobre odpálil. Keby sa bol skorej, trošičku dostával doľava, ale bol až prekvapený, aké tam mal voľno, tak by toho Benceho možno tam zatváral. Bence z toho vyťažil maximum. Na treťom mieste tam môžete vidieť, je tam Jakub Hruška so štartovým číslom 61. Tomáš Šimko mu to tam práve vsadzuje z vnútornej strany a podbieha ho z tej vonkajšej strany. Tam vidíme Peter Bartoš, ale mal tam nejaké zaváhanie, takže mu to tam vsadili. Sám som zvedavý na Filipa Neugebauera, lebo po tom štarte ste sami mohli vidieť, že tam nefiguroval v tej prvej ani nie sedmičke, osmičke, čo je veľmi prekvapujúce. Jazdec jeho kvalit medzi takýmito jazdcami by tam mal vypáliť, ale ako som spomínal, ten štart bol dosť rozdielný pre tých jazdcov, vybrať si tú správnu stopu, aj keď mali možnosti, ale hovorím, niektorí jazdci možno si nevšimli, že tam po každej jazde traktor odhrňa to blato vyjazdené, pretože tá ďal prechádza po tom cieli je tam výjazd, takže to bolo stiahnuté a tým pádom mohol mať lepšiu trakciu toho kolesa, bolo to tam menej hlboké a samozrejme sa dostal hneď do čela, videli ste to na tom Bencem Svobodovi z tej ľavej strany vypálil a nenechal tam nikomu žiadnu šancu. Sledujeme stále priebežného lídra, Bence Svoboda získal aj hole shot, no a vyzerá veľmi dobre v dnešných pretekoch. Doteraz sa nepredstavil ani na jednom podujatí MX Open 2018. Zaujímavosťou je, ak ste sledovali aj MX 2, kde je suverénom tohto ročníka Martin Krč, že ten prakticky štartoval v kategórii MX Open iba v prvých pretekoch, v Beloch túto kategóriu vyhral, potom sa tu samozrejme nepredstavil v ďalších troch
na ďalších troch podujatiach v tejto kategórii. Napriek tomu je ešte v najlepšej desiatke so ziskom 50 tak bodov. To možno trošku značí aj o tom menšom počte najlepších menší pretekárov. Menší počet a hlavne sa tam aj tí asi striedajú, nejazdia celý šampionát, vieš, a prídu iba na niektoré vybraté preteky. Tento závod bol dosť ďaleký, čo sa týka pre jazdcov z tých západných krajín. Samozrejme máme tu medzinárodné obsadenie, či už z Maďarska, alebo z Polska, Česka. Takže Ukrajina tu chodíva na závody, takže je to trošičku iný žáner tých jazdcov, ale samozrejme nie je menej kvalitných a dneska môžeme vidieť veľmi kvalitných jazdcov, čo sa týka tu z tej európskej špičky, pretože či už to je Bence Svoboda, či už to je Marek Suku, Martin Michek alebo Filip Neugebauer, tak máme sa na čo tešiť, ešte len začína rozjazda. Pred malou chvíľou sme sledovali a ešte aj sledujeme Mareka Suku, pás číslom 123, a to je zatiaľ suverénny líder priebežného poradia, pretože prakticky bol na prvom alebo druhom mieste vo všetkých troch doterajších podujatiach. Dnes tu má ale náročnú konkurenciu a uvidíme. Tak Marek Suku bol veľmi konzistentný tie závody. Je vidieť, že to bere na celkové umiestnenie, čo sa týka v šampionáte. Skôr tu to môžeme vidieť jazdcov, ako je napríklad Michek, či už je to Bence alebo Michek. Tak to sú jazdci, ktorí prišli iba na jednotlivé podujatia. Vieme, že ten Bence sa tu zúčastnil minulý rok závodov, ale celkovo vyhral Filip Neugebauer, ktorý zatiaľ figuruje na 4. mieste, takže tento bude mať ťažké, aby obhájil minuloročné prvenstvo. Bence Svoboda vyhral prvú rozjazdu, Filip Neugebauer vyhral zase druhú rozjazdu, takže celkovo to vyšlo Filipovi Neugebauerovi, pretože v motokrose vieme dobre, že rozhoduje druhá jazda, aj keď by kolidovali jazdci. Tu by som spomenul Martina Micheka, začal veľmi agresívnu stíhaciu jazdu za Marekom Sukumom, pardon, so štartovým číslom 123 jazdiaceho za HT Group Racing. Martin Michek je ten jazdec v tom žltom drese so štartovým číslom 232, takže vidíme, za to jedno kolečko ho veľmi stiahol. Akoby Marek Sukup trošičku išiel na istotu jazdu, kde nie úplne sa to vypláca v tom blate, pretože tam strácaš rýchlosť, rozbiehaš sa z nuly a potom tá motorka nejde tie najazdy, to chce mať. Vidíš, ako Martin Michek to pustí z tých kopcov, má tam, bere automaticky tú rýchlosť jazdovú hneď a pripája do toho akceleráciu a má lepšie tie výjazdy, tie prejazdy tými zátačkami sú také čistejšie. Samozrejme, Martin Michek to bude mať ťažké. Ops! A Marek Sukup spravil takúto chybu a ako keby pustil Martina Micheka. To vyzeralo, ale v opakovanom zábere, keby nám ponúkla režia, by sme mohli vidieť, ako Marek Sukup trošičku to tam koplo, vyšiel mimo ideálnu kolaj a už v tom hlbokom blate sa nedá predsa tak manevrovať a zmeniť hneď naspäť, napraviť to. Samozrejme, tam vidieť trakciu horšiu, ale táto chyba ho bude stať veľa, pretože Filip Neugebauer so štartovým číslom 134 v pozadí ho vidíme so zelenou motorkou za Osička Racing Team. Už ich cíti týchto jazdcov, ide veľmi čistú jazdu, ja ho vidím aj mimo auta doteraz, takže ide veľmi čisto, môžete ho sledovať v stupačkách pekne. Nejako sa tam nezabára do tých zátačok a je to tiež skúsený jazdec z európskych závodov aj svetových, takže tuto to budete môcť vidieť. Vidíte, Marek Sukup to nedobrzdil, prebehol von do toho mäkkého a bol rád, že to zachránil v tom hlbokom blate. Nemohol nejako zautočiť na Martina Micheka a ten Martin Michek videl, aj tak ho tam chcel vyviesť, toho Mareka Sukupa, aby mu neumožnil ani návrat naspäť bezpečný alebo nejaký taký rýchly natrať. Buďko, laickým okom, keď to tak sledujeme a stále ťa počúvame, hľadajú si samozrejme jazdci tú najvýhodnejšiu stopu, ale vo veľkej väčšine pozorujeme, že keď jazdec ide na vnútornú do tej zákruty, tak toho na vonkajšej predstihne. To znamená, ja neviem, vyzerá to tak vo veľkej väčšine prípadov. Potom sa vôbec človek pýta, prečo ak má pred sebou ten jazdec voľno, že nemusí si vyberať tú vonkajšiu stopu, prečo si vyberie? Tak ono je to, vieš, oni si bránia to vnútro. Lebo potom vonkom, keď ideš, to vnútro je trošičku zložitejšie, možno na prejazd, ale je kratšie. Hej. Práve preto je niekedy udivujúce, že volia tú vonkajšiu a vtedy ich predbieha jazdec, ktorý ide... Ono sa to môže stať, ono ju ani nechce zvoliť, hej, predtým ho môže kopnúť, trošku ho hodí do inej drážky a tú motorku je veľmi ťažké potom nasledovať. Vidíš tu dole z kopce, ak idú, aké je to rozbité a keď ťa to kopne a vyskočíš mimo,
už koleje najazdovej suchej, už sa ti veľmi ťažko vráca do tej čistej koleje ideálnej. Mohli sme vidieť kubatúry MX2, napríklad prvá rozjazda ešte bola trošku blatovejšia. Nemali sme napríklad tieto koleje také otvorené do tých druhých rozjazd, sa to trošičku vyjazdili iné koleje a samozrejme, čím máme vyšší čas tých rozjazd, tak tí jazdci hľadajú títo rýchli trošičku tie rovnejšie koleje a otvárajú tú trať. Hej, tí pomalší jazdci, tí si idú stále to svoje skoro od prvej rozjazdy až do konca druhej rozjazdy. Nevšimnú si to, že sa tam otvárajú, ponúkajú iné možnosti a dajme tomu, že sú rovnejšie, aj keď sú trošku dlhšie, ale sú rovnejšie, takže zase ušetríš silu, pretože pokiaľ ideš v meranom tréningu, tam dokážeš aj prejsť akékoľvek hrby, ale pokiaľ ideš do rýchleho, teda rozjazdu, tak musíš dbať na ejha, tu vidíme predbiehací manéver. Filip Neugebauer a Marek Soukup. Myslím si, že Marek Soukup to tam trošičku išiel až na istotu a nezvolil úplne ideálnu kolaj a Filip Neugebauer mu to tam krásne z vonkajšej strany lepší najazd to tam pustil a vsadil mu to tam. Nemal to také rozbité, síce tá kolaj bola trošičku horšia. Pokiaľ budeme mať opakovaný záber, tak sa k tomu vrátime. Marek Soukup trošičku sa dostal z toho tempa a vidíme, že akoby tie jeho prejazdy sú pomalšie trošku tých kôl, kdežto vidíme, že či Martin Michek alebo Filip Neugebauer do toho idú, tá trať ako z obschyňa otvára sa, tak sa snažia viacej do toho bušiť a zrýchlovať tie prejazdy. Tu nám dosť záleží. Filip Neugebauer, pokiaľ by chcel prvenstvo získať, tak bude veľmi dôležité, aby skončil. Kto skončí v prvej rozjazde na prvom, druhom mieste, má veľmi veľké šance na to, aby získal to auto. Už tá tretia pozícia už je trošičku, hej, taká outstanding, ako by som povedal, mimo hry. Pretože tam už by si musel vyhrať tú druhú rozjazdu, aby si tam mal nejaké väčšie možnosti. Sledovali sme pred chvíľou aj grafiku, čiže to už neplatí, pretože na druhom mieste už nie je Michek, ten sa dostal pre túto chvíľu na tretie miesto. Filip Neugebauer, keď si spomínal, že by obhajoval prvenstvo, bude to mať veľmi ťažké, pretože vynechal prvé preteky v Beloch a potom aj na Myjave a Marek Soukup si vytvoril v celkovom poradí veľký náskok. A my tak Marek Soukup bol konzistentný jazdec. Hej, ktorý išiel tie závody, ako si sám spomenul, bol každý závod na 5 dní, takže to robí toho šampióna. Ani nie, koľkokrát nevyhrajú jazdci, ktorí vyhrávajú úplne ten závod, ale je to o tom, že musíš tam byť na 5 dní a musíš byť konzistentný jazdec s každým, čo najviac bodov získať, tak ako sme sa bavili s Josefom Postuchom pred týmito závodmi, že jeho proste najväčší úspech z týchto závodov je čo najviac bodov získať. Tu sa pozeráme na jazdu už Benceho Svobodovu na vedúcej pozícii so štartovým číslom 521. Veľmi peknú jazdu, ide čistú, agresívnu, proste do toho buší od prvého kola. Už máme za sebou momentálne prvú polovičku závodu, pred sebou máme 14 minút plus 2 kola, takže nejakých 19 minút času. Času máme do konca, čo sa nám môže všetko zmeniť. Videl si tam inú kolajku. Momentálne Bence Svoboda išiel nie po tom vyjazdenom, alebo tej tráve úplne si to strihol. Takže tí chlapci, tí jazdci na tých vedúcich priečkách skúsení už si hľadajú tie kolajky a však aj preto sú vlastne takí rýchli. My hľadáme aj Tomáša Šimka, pretože aj on patrí medzi kvalitných slovenských pretekárov. Pred malou chvíľou nám ho režia avizovala na 7. mieste. Tomáš Šimko mal 5. najrýchlejší čas v meranom tréningu. Práve za tou silnou štvorkou Svoboda, aj Michek, veľmi dobrý štart mal Tomáš Šimko na 3. pozícii. Išiel pekne, ale neustal to. Presýpali sa cez neho jazdci. Nevieme, či mal nejaký pád. Zatiaľ sme to neregistrovali, alebo mu vyfučali sily. Tá trať sa trošku zmenila. Je rozbitá, sú tam rôzne záseky. Vidíš, ako vymýšľajú už túto. Asi toto bol presne ten zjazd, kde predbehol, kde sa dostal Filip Neugebauer pred Mareka Soukupa. Mal tam trošku lepšiu nájazdovú kolaj a samozrejme aj rýchlosť z toho vrchu, takže si ho nachysal. Samozrejme dole mu to vyšlo so šťastím, pekne to tam vsadil, zapojil sa a úplne čistý manéver predbiehací predviedol. Späť 121 sledujeme priebežného lídra Benceho Svobodu. Tu zo 170 štvrtok nám dostáva kolo, ale stále bojuje.
vidíte tam a predtýpať tie handričky takisto, takže tie asi to používajú, to čo som ti spomínal, nie je to zlé, pretože ako náhle nevieš, keď máš moc blatovú pravú ruku, ty držíš pridaný plyn a to sa ti naspäť vráca, pretože tie motorky v dnešnej dobe 4 takty majú dve lánka, jedno pridávacie a jedno uberacie. Kdežto pozeráš na mňa tak pekne, kdežto pinžel má iba jedno lánko, že keď ho ulomíš, tak vyťahne, že môžeš za to lánko pridávať, ako v mládi si nič takéto. Nerobili sme nič takéto extrémnejšie. Myslím, že divákov bude viac zaujímať, že čo sa teraz deje na trati a niekedy spravíme taký deň otvorených dverí a pozveme divákov, aby sa prišli na nás pozrieť aj do voza na preteky. Ja som za, kľudne sa môžu za nami prísť pozrieť a môžeme sa tam pekne okomentovať všetci dokopy. Tu vidíme krásne súbaje Filipa Neugebauera, aby sme sa vrátili naspäť tuto k Mišku nad Nilcom a Martina Micheka. Vidíš, že ten Martin Michek si to nedá, pretože v tom momente, kedy by ho predbehol Filip Neugebauer, tak získava výhodu, by ho nahádzoval. Vidíme, že ten Filip, keď ho sledujete, ide krásnu čistú jazdu v stupačkách. Hej, zasadne to iba na tých dôležitých miestach a stále môžete vidieť obidve nohy na stupačkách. Na blate je veľmi dôležité pri tej jazde mať minimálne jednu nohu na stupačke, aby si dokázal balancovať na tej motorke a mal takú väčšiu kontrolu nad tým zadným kolesom. Tu vidíte, tuto to začalo. Filip si to nadišiel, pekne navnútro strihol. Hej, tuto to oprel dovonku, bráni si Martin Michek vnútro a Filip si to pekne, nie je to úplne ideálna kolaj, ale aj tak vidíš, krásny výjazd. Obidvaja úplne ideálny prejazd rôznych kolají, ktoré už budú používať do tých ďalších kôl a do ďalšej rozjazdy takisto. Martin Michek stále odoláva úspešne útokom Filipa Neugebauera, takže trošičku sa mu zase cukol. Máme stále do konca 10 minút plus 2 kola, takže 15 minút jazdy máme stále do konca, čo je veľmi veľa času, aj keď Bence Svoboda už má cirka 10 sekundový náskok pred druhým jazdcom, čo je dosť veľa, je to dobrá výhoda, pretože si ide svoje kľudné tempo, nikto ho netlačí, kdežto tu už vidíte, Martin Michek trošičku aj chyby spraví aj tak, ako náhle na ňo začal tlačiť Filip Neugebauer. Na štvrtom mieste máme Mareka Sukupa, ale ten už je s viditeľnou stratou na tom štvrtom mieste, takže musel by riadne zabrať, aby sa dostal na túto dvojicu. Za nami a za jazdcami najmä už takmer 20 minút, každú sekundičku to bude 20 minút na trati, a tá je už, ako Bučko spomínal, poriadne vyjazdená. Vykryštalizovali sa približne pozície, lenže na takejto trati sme sa presvedčili aj v kategórii MX2, že tu už duplom platí, že nič nie je isté, až kým neuvidíme šachovnicovú vlánku. A hlavne tu sa závodí o prvú cenu Ford Fiesta. Takže vidíme, že tí jazdci do toho dávajú všetko a myslím si, že do posledného kola si nič nedarujú. Ten Bence mal výhodu, že sa krásne trhol zo začiatku, mal za sebou Mareka Sukupa, dal pekné tempo, samozrejme aj Marek mal veľmi dobré tempo, sme videli, že dokázal chvátať s Bencem Svobodom prvých 5 kôl, potom sa to trošičku premenilo, prehnal sa cez neho, spravil tam ľahkú chybu Marek Sukup, dostal sa cez neho Martin Michek následne, takisto aj Filip Neugebauer. Teraz už vidíme skôr súboje medzi Michekom a Neugebauerom o tú druhú a tretiu pozíciu. Ak sa pozrieme trošku hlbšie do štartového pola aj do priebežného poradia, tak vidíme na ďalších miestach je Mark Sáke, je tam Petr Bartoš, Jakub Hruška, Roman Mňuk, mal celkom solidný štart. Takisto Radek Macháč, no a Silvestra Mondoka sme takisto už mali v zábere. David Diamant bol mimochodom 12. najrýchlejší v meraných tréningoch. No a tu máme to priebežné poradie. Jediný, kto nám tam zatiaľ nefiguruje, je z tých najrýchlejších Tomáš Šimko, ktorý sa síce už prebojoval o jednu pozíciu vyššie a tu sú aj ostatní menovaní Sáke, Hruška, Mňuk a Macháč, ktorý uzatvára priebežne najlepšiu desiatku. Pred nami ešte 8 minút. My sledujeme Martina Micheka. Stále veľká naháňačka. Tu má s 11-kou Romana Mňuka. Bez problémov obehol a šlape na druhom mieste. Vidíme tu Mareka Sukupa pekne so štartovým číslom 123.
stále bojuje síce na 4. pozícii, takže bude to mať zložitejšie v tej druhej rozjazde. By to chcelo dobrý štart a víťazstvo, aby tam fakt zabojoval. Ešte stále má šancu aj o tú fiestičku bojovať. Každý jeden z týchto jazdcov uvidíme tú druhú rozjazdu, samozrejme, lebo videl si aj v tých MX dvojkách, ako to tam bolo. Ľahké zaváhanie, vidieš mimo kola, je už si o miesto dozadu a tu sa budeme dohadovať. Myslím si, že v tej druhej rozjazde obodík a bude tam aj kolidovanie nejaké bodov možno, lebo vidíme, že tu Filip Neugebauer neustále dobiedza na toho Martina Micheka. Ten Martin Michek veľmi dobrý jazdec, takisto jeden z najlepších českých jazdcov tejto doby. Psychicky takisto vidíte, že to ustáva, ten nátlak Filipa Neugebauera, ten sprava zľava ho skúša a stále si drží tie kola, je ideálne, takže nenecháva tam žiadny priestor Filipovi Neugebauerovi. Skôr je ten problém, že keď si jazdec rýchly a dobehneš toho jazdca pred sebou a začneš ísť jedno, dve kola, už ideš za ním, chytíš jeho rýchlosť a nedokážeš už cez neho prejsť. Hej, chytíš to tempo a už máš tú rýchlosť zase spomalenú oproti tomu, čo si tam dokázal priletieť. A čiže najlepšie je doletieť, trošku si ho okúkať toho jazdca, ale pri týchto prvých jazdcoch to je veľmi náročné, či je to kubatúra MX Open alebo MX2. Jazdci sú vyjazdení a strážia si tie miesta, je tam veľmi málo priestoru na to obiehanie. Detto ešte, ten dáž nám to sťažil, zmenil tie podmienky a nemôžeš si vyberať, kde chceš si to strínuť, lebo nebudeš rýchlejší, skôr ešte môžeš písať stratu na toho jazdca pred sebou. Aj teraz sa zrejme bude ukazovať, spomínali sme to aj pri prenose MX dvojok. Opäť tu máme ten úsok, pardon, kde ten Filip má veľmi rýchly ten úsek, vidíme vždy na toho Martina Micheka sa v tomto úseku pri tom dvojskoku pravotočíva, ľavotočíva, už viackrát sa tam na neho dotiahol. Nech sa páči, Janko. Ďakujem, spomínali sme aj tú kondíciu tam, že je tam väčší odpor teraz, keď je taká mokrá trať, keď sa naberie to blato na motorku. Uvidíme tu, preverí táto trať kondíciu ešte viac ako všetky doterajšie? Tak určite áno, lebo tá motorka váži minimálne o 10, 15, 20 kg viacej. Samozrejme narábať s tou váhou a presúvať sa na tom, to je jedna vec. Ja, ako som vravel, mne na blate nikdy nejak netvrdli ruky, pretože tá jazda sa trošičku spomalí. Samozrejme, keby sme si pozreli priemernú rýchlosť na suchu tých jazdcov a priemernú rýchlosť teraz na blate, tak bude pomalšia. Hej, ale viem, že veľa jazdcov takisto s tým má problémy, ako náhle zaprší, tá motorka je ťažšia aj na to ovládanie, aj na všetko, takže potom tá fyzička odchádza. Môžeš vidieť, tá trať sa extrémne rozbila od tých prvých tréningov až cez tie merané a teraz je to úplne niečo iné, takže samozrejme to pérovanie musí plniť svoju funkciu, asi najdôležitejšia vec dneska. Pri tom štarte by som tvrdil takisto výkon toho motocykla, keď nebereme do úvahy najlepší postreh, reakčný čas, čo sa týka tej rampy padnutia. Pri tých 5 sekundách, kto sa tam najlepšie dokáže skoncentrovať a má tú reakciu najlepšiu. Samozrejme, čo sa týka tej rozjazdy, potom ja by som povedal asi najdôležitejšie veci dneska pri tom závodnom víťazstvu o tú fiestu. Ja si nám tam spomínali takisto štart a tieto veci všetky. Samozrejme, zabudli trošičku spomenúť, takisto je veľmi dôležité obiehanie okolo jazdcov pomalších, lebo si to mohol vidieť v MX2 kategórii, že tam dosť zavadili, že Gabriel Četnický sa dosť dotiahol na Martina Krča. Martin Krčo potom spomínal, že tam mal problémy s okoláčmi a podobne. Takže toto je asi takisto taký jeden z tých gólov toho dnešného závodenia o auto. Čiže ako sa vysporiadať s tými jazdcami okolo. Sme spomínali Tomáša Šimko so štartovým číslom 104, tu ho môžeme vidieť. Má tam nejak shield alebo to sklo prehnuté na opačnú stranu, tak neviem, či tam bol nejaký pád. Nemali sme možnosť to vidieť, ale zatiaľ si ide tu svoju jazdu Tomáš Šimko so štartovým číslom 104, jazdiaci za PB Racing Team Suzuki. Takže ide za Markom Sekem. Nie je to, určite to nie je výsledok, ktorý chcel dosiahnuť, pretože Mark Seke ide na 5. mieste, Tomáš Šimko išiel na 6. mieste, takže uvidíme, ako to dopadne ku koncu. No. Postupne sa ten koniec blíži, pred nami posledné 3 minúty pred dvomi záverečnými kolami. Na čele sa nič nezmenilo, tam si svoju spanilú jazdu jazdí Bence Svoboda, na 2. mieste Martin Michek, tento ale má náročnejšie v tom, aby si ubránil 2. miesto pred Filipom Neugebauerom. 4. sme sledovali Mareka Sukupa a 5.
je Peter Bartoš a toho sme dnes ešte to neskôr. Práve som chcel povedať, že Adu Bartoša, starého harcovníka, jeden z najskúsenejších jazdcov, aj veľmi rýchlych, síce už má svoje roky, myslím si, že dnes v štartovom poli, pokiaľ nemáme Martina Žeravu, to tak je jeden z najstarších jazdcov, Peter Bartoš. Predpokladal som, že pôjde rýchlejšie, keby to bolo možno viac blatové, tak by sa viac ukázal, ale tuto už to obschlo. Je tá rýchlosť dosť veľká, chlapci idú palbu riadnu, takže od prvého kola až do posledného sám máš možnosť vidieť, že tie časy zrychlovali od tých prvých kôl, ako tá trať obschýňala a otvárala sa trošku, takže posúvali tie časy smerom dole, aj keby si si povedal, že budú viac unavení a podobne, ale oni aj napriek tomu zrychľujú, pretože ten povrch im to dovolí. Bence Svoboda dosiahol v meranom tréningu ako jediný priemernú rýchlosť cez 57 km za hodinu a ostatní potom boli, keď sa pozrieme až na nejaké 15. 16. miesto, tam vidíme aj hodnoty 37-40 km za hodinu, títo jazdci zrejme len získali skúsenosti. Nie, to je tým povrchom, ako som ti vravil, ráno v tých meraných tréningoch bola veľmi náročná, tá trať veľmi hlboká, takže tam keď si išiel to merané kolo, niekde si zaváhal a niektorí jazdci sa môžeš vidieť, že spravili nejaké 4 kola, 5 kôl, takže 3, tam máme jasno, ktoré 2 kola spravili, takže nejak sa šetrili, si myslím, aj seba, aj ten materiál šetrili do tých rozjazd, pretože vyzeralo to počas tých meraných tréningov, že už nebude pršať, takže tá trať vyzerala, že to obschne a budú veľmi pekné závody, tak ako sa môžeme pozerať dnes. No a vstupujeme do poslednej minútky tohto 30-minútového úseku. S 521 stále Bence Svoboda na prvom mieste. Bez problémov jazdí veľmi skúsene a ukazuje, prečo je favoritom, prečo sme si ho vybrali na rozhovor. A zrejme s ním budeme počuť rozhovor aj po tejto jazde, kedy budeme počuť víťaza. Tak určite bol favoritom na víťazstvo. Či už má šnúru víťazstiev za sebou, viem, že sa mu veľmi dobre darí aj na majstraku českom. Vyhral, myslím, že posledný závod na Adaku sa mu veľmi darí. To je nemecký majstrak medzinárodný, ktorý je to jedna z najväčších súťaží pod majstrovstvami sveta, kde sa stretujú takisto továrenskí jazdci a aj títo naši všetci jazdci. Sami tam chodíme s Denisom Polášom, s Jozefom Posluchom, takisto Marek Sukup sa tam zúčastnieval. Viem, že tento rok takisto tam chodí Rišo Šikyňa, ktorý teraz chýba, pretože je na majstrovstvách svetla v Sevlieve, kde sa mu veľmi pekne darilo s 11. miestom v prvej rozjazde, takže tešíme sa aj z úspechov na majstrovstvách sveta, kde máme nejaké zastúpenie. A máme dokonca ešte dve kolečka. Vidíme tu veľmi pekný súboj stále. Filip Neugebauer s Martinom Michekom, ten Neugec mu stále nedá vydýchnuť a myslím si, že bude mať čo robiť, takisto aj Martin Michek, aby to ustal až do konca. Síce už tam je trošičku rozdiel medzi nimi, cirka dvojsekundový, ale vidíš, že v dnešných závodoch nie je nič nemožné. Zo 134 opäť v zábere Filip Neugebauer. To sú už čísla, ktoré netreba opakovať, ktoré dobre máte aj naučené, aj vrité do pamäte, rovnako tak už ako táto zelená motorka, zelený dres, to patrí k Filipovi Neugebauerovi. Jazdiaci za Osička Racing Team. My by sme vás chceli pozvať na ďalšie podujatia, ktoré sa uskutočia na Slovensku. Veľmi zaujímavá akcia sa bude konať v Porúbke pri Žiline opäť, už je to niekoľkatý ročník, Red Bull Gedon Top. Bude to 22. až 23. septembra, tak týmto vás všetkých pozývam, volám, kto máte doma motorky, nie sú tam nejaké extrémne obmedzenia. Prídite, skúsiť pojazdiť, trošku sa pobaviť, takisto sa tam ukáže, minulý rok som sa tam ukázal, bolo to veľmi zaujímavé. Kopec sa dá zdolať, nie je to nejaký problém. Takže všetci ste vítaní a zvaní na Red Bull Gedon Top, ktorý sa uskutoční 22. a 23. septembra v Porúbke pri Žiline. Nie sú to nejaké extra závody, je to skôr zábava. Samozrejme, pôjde sa tam o to, kto dokáže výjsť až na vrch, ale pobavia sa tam takisto aj diváci, závodníci, takže tešíme sa tam na vás. Dovtedy ešte uvidíme
ďalšie pokračovanie MX Open vo Veľkých Uherciach 16. septembra, takže jednoznačne vás pozývame prísť pozrieť si aj túto trať alebo zasadnúť k obrazovkám Digisportu, pretože samozrejme aj odtiaľ vám prinesieme takéto záznamy ako dnes. Máme pred sebou ešte jedno kolo a má ho pred sebou najmä Bence Svoboda, ktorý jazdí neohrozene na čele. Zatiaľ je čas spomenúť aj posledné podujatie tohto roka. Celý seriál medzinárodných majstrovstiev Slovenska vyvrcholí 7. októbra v Šenkviciach a tam spoznáme majstra Slovenska. Bučko pomaly odchádza na stanovište, odkiaľ nám ponúkne rozhovor po pretekoch. Zatiaľ v jeho ústretí jazdí Bence Svoboda. Uvidíme, či aj na posledných metroch uhájí svoju pozíciu pred Michekom a pred Filipom Neugebauerom. A zvedaví budeme samozrejme aj na to, ako dojazdia ostatní na ďalších miestach a ako bude vyzerať druhá finálová jazda, ktorá nám odpovie na tú toľko kladenú otázku, kto odíde s kľúčmi osobného automobilu. Sledujme teda posledné metre najrýchlejšieho na dnešných pretekoch. Bence Svoboda poprvýkrát sa predstavuje v rámci MX Open 2018 a ukazuje svoje nesporné kvality. Pozrite sa, je tu šachovnicová vlajka a Bence aj s víťazným gestom v cieli poďakoval svojmu státošovi a my si ho už pomaly odchytíme. Tu aj druhý a tretí v poradí. V cieli máme Micheka a takisto aj Filipa Neugebauera. Takže nám už nič nebráni k tomu, aby sme si vypočuli slova lídra a víťaza tejto prvej jazdy, ale tu ešte môžeme vidieť ďalších jazdcov. Zo 174 opäť Silvester Mondok a prichádzajú aj ďalší. Napokon v grafike ste mali možnosť vidieť priebežné poradie a v grafike si potom pozrieme aj celkové poradie už konečné po prvej jazde. Prišiel nám do cieľa aj Tomáš Šimko a aj Marek Sukup, respektíve tu sledujeme zo 123 práve Mareka Sukupa a z 29 v zábere aj Jozef Ondreáš. Poďme na avizovaný rozhovor. We got a winner from first race in Mníšek nad Nilcom. Bence Svoboda, congratulations. How was the race? Thank you very much. I make a whole shot and clean the track in the first some laps and try push all race, but really dangerous because one lines and really free. Focus is every corner, but yeah, I won the race. I'm so happy because one more moto and you can reach the first prize. Yeah, I hope it's the same result the second race, but take easy. Tak sme počuli rozhovor s Bence Svobodom, je spokojný s holšotom, snažil sa ísť naplno počas celej trate, počas celej jazdy, ale bolo to aj nebezpečné, práve preto, že v tej rýchlosti aj riskoval, najmä v rohoch, aspoň takto spomenul, nejaké rohy. No a my tu máme ešte záverečné zhodnotenia. Možno, Bučko, ty budeš vedieť, čo myslel Bence tými rohmi. Bence myslel zátačky, corners, čo sa týkalo, takže tam to bolo zložitejšie. On nám to tak zhrnul v skratke. Myslím si, že jeho jazda bola veľmi pekná, 15 sekúnd mal náskok. Na druhom mieste skončil Martin Michek so štartovým číslom 232, tretí bol Filip Neugebauer. Títo jazdci si myslím, že to majú najlepšie rozhodené do druhej rozjazdy. A čo sa udeje v druhej rozjazde, to sa dozvieme o chvíľku. Prihlásime sa vám opäť po reklame. Rybaj Stars podporuje na ceste k úspechu. Katom Trade. Sme globálna obchodná firma,
máme celosvetovú sieť a ponúkame vám obrovské množstvo tovaru. Cukrovinky, káva, čaj, nápoje, energetické nápoje, hygienické produkty a všetko, čo milujete. Katom Trade. Obchodujeme celosvetovo. Sme späť v Mníšku nad Hnilcom, kde sledujeme MX Open 2018 a jeho štvrtú zastávku tohto seriálu medzinárodných majstrovstiev sveta v motokrose. Máme za sebou prvú finálovú jazdu, ktorú jednoznačne ovládol Bence Svoboda a tak už dostal takú tú karabinku na to, kde si môže zavesiť kľúč od auta. Či sa tak stane, to nám môže skúsiť predpovedať aj Tomáš Bučenec. Tak má to dobre našlápnuté, ale uvidíme, pretože viem, že sa na ňo chystá takisto aj Filip Neugebauer, ktorý vidíte na pravej strane, nemal úplne dobrý štart a musel sa predierať dopredu. Tu vidíme, že Marek Soukup trošku zaváhal, v tom momente mu to tam vsadil Martin Michek, teraz Filip Neugebauer to pustil trošičku viac na brzy, dole z toho kopca dostal sa na tretiu pozíciu, z ktorej sa už v podstate nedokázal prebojovať cez Martina Micheka, takže cieľové poradie bolo na prvom mieste so štartovým číslom 521 Bence Svoboda, na druhom mieste 232 Martin Michek. Martin Michek, trieda MX Open. Martin, ja ťa vítam na Slovensku. Vybral si si veľmi zaujímavé podujatie. Ako sa ti tu páči a čo tá cena prvá? Tak zajímavý závod to určitě bude, protože přece jenom tady nějaká cena, která nalákala hodně jezdců z ciziny. Přilákala i mě, to se musím přiznat. A není to úplně zanedbatelný. A já si myslím, škoda počasí, že nám dneska trošičku nepřeje od rána, ale doufejme, že se teď trošičku projasňuje, přestává pršet, takže nám to vydrží na té jízdy, aby přišli diváci a hlavně, aby si to i oni užili ten závod, protože si myslím, že to bude velmi zajímavý. Tak ja myslím si, že to počasie to aspoň trošku spravilo zložitejším, viacej jazdcov má teraz šancu na výhru toho automobilu. Boli si tam pekne naskladaní, ste to v podstate jazdci, ktorí závodíte na českom majstraku, Bence Svoboda, je to tvoj tímový kolega dokonca, Filip Neugebauer, Marek Suku veľmi rýchly čas dal, takže čo si myslíš, že bude najdôležitejšie pre tú rozjazdu? Tak nejdůležitější nebo klíč k tomu dneska být jakoby hodně vepředu je start, protože ta trať se stává jakoby jednokolejnou díky tomu, jak pršelo, tak se vyjíždí jedna suchá kolej a pochopitelně tu si každý bude chtít hlídat, protože ta bude ta nejrychlejší. A takže pro mě jednoznačně start. Počuli jsme, aký je recept na úspěch Martina Micheka, ktorého si práve Bučko spomínal predtým, ako nám režia strihla tvoj rozhovor. Takže môžeš dokončiť, čo si ešte k nemu mal na jazyku. Tak ten Martin Michek si myslím, že bude bojovať, tak ako povedal v tomto našom rozhovore. Teraz to má dobre rozjazdené, bol na druhom mieste, takže teraz do výhra z týchto dvoch môže získať fiestičku od Sila Kart. Myslím si, že veľmi dôležité, už sme spomínali, že bude ten štart, od toho sa to odvíja. Viem, že tam nažavený aj Filip Neugebauer, pretože to je veľký taktik a viem, že aj v tom Svrebci si to tak spravil a aj to o tom rozprával, že proste dostal sa pred Mareka Soukupa, pretože potom by to bolo náročnejšie, tak je dobré, že zaútočil hneď v prvom kole. Tu máme Mareka Soukupa za štartujem číslom 123. Nažaveného skončil síce na 4. mieste, ale zo začiatku tá jazda vyzerala veľmi zaujímavo, keď naháňal Benceho Svobodu. Tu je spomínaný Filip Neugebauer so štartovým číslom 134, osička MX Team Kawasaki. Uvidíme, komu sa podarí najlepší štart. Opäť tu ja vidíš na pravej strane z našeho pohľadu tí jazdci, pretože to tam je najviac vyjazdené. A necháme sa prekvapiť, pretože tá rozjazda je veľmi dlhá, 30 minút plus dve kola. Tú prvú rozjazdu predvedol Bence s krásnym náskokom, ale pokiaľ neodštartuje tak ako prvú, bude to mať náročnejšie. Takže poďme sa sústrediť na druhú rozjazdu. Máme 15 sekúnd pred štartom, 5 sekúnd pred štartom a uvidíme, kto získa
711 Shop Zone Holšat. Vidíme tam kontakt hneď po štarte, tam mali asi Tomáš Šimko na prvom mieste, zatiaľ ide do kopca veľmi pekne. Áno, ej, mali kolíziu s Martinom Michekom, sa tam štrajchli so sebou spolu. Dúfajme, že Tomáš Šimko bude v poriadku a neprešli ho ostatní jazdci, pretože zostal tam vystrelený z motorky a za ním všetci ostatní, celé štartové pole. Takže na prvom mieste získal Martin Michek Holšot, Buxa Ados, tým KTM. Na druhom mieste Petr Bartoš, ktorého sme spomínali v prvej rozjazde, že sme čakali od neho lepšie umiestnenie. Na treťom mieste Bence Svoboda. Tu máme Tomáša Šimko, Pepe Racing, tým Suzuki. Vidíme, že tam zostáva ležať na zemi. Dúfajme, že to nebude nič vážne, že iba... Vidíte, tu sa pretekári štrajchli do seba. Hej, a Tomáš Šimko, ale vyzerá to, že Tomáš Šimko ako keby tam spravil sám chybu, ani tam nebol kontakt. Filip Neugbauer krásne zareagoval. Tomáš Šimko môže poďakovať po rozjazde, že išiel na brzdy, a takisto aj Marek Sukubaj, aj Filip Neugbauer, že ho neprešli. A uvidíme, ako bude na tom Tomáš Šimko. Zatiaľ vidíme, že sa tam zbiera. Áno, tu už ide k motocyklu, vidíme, takže Tomáš Šimko je tvrdý jazdec. Bál som sa, že to odnesie jeho rameno, ktoré si nechával repasovať cez zimu, a celý rok zatiaľ sa do toho dostáva a bojuje trošičku s tým návratom medzi tú špičku, či už Slovensku alebo Česku, pretože si ho pamätáme, že to bol jazdec na popredných miestach Kubatúry MX Open. Zatiaľ sa nám na čele usadil Martin Michek so štartovým číslom 232. Už vidíte hneď zo štartu, že trošičku sa pomenili kola, je skúša iné nájazdy. Uvidíme, ako sa zoradia jazdci na druhom, treťom mieste. Zatiaľ tam máme Petr Bartoš odoláva útokom Benceho Svobody a ide na druhom mieste. Čiže na treťom mieste Bence Svoboda zatiaľ, na štvrtom mieste Filip Neugebauer. Hej, takýmto poradím prejdú jazdci prvým kolom druhej rozjazdy finálovej tu v Mníšku nad Nilcom, kde prvá cena je vlastne Ford Fiestička. Takže vidíte, že tí jazdci idú do toho úplne na plné pecky, skôr by som povedal na plné gule, a dávajú do toho všetko. Je znak toho aj Tomáš Šimko, aký výstup dal, obetoval to, pretože chcel získať Holšot, aby sa usadil na prvom mieste. Tu vidíme, Petr Bartoš sa obzerá, Bence Svoboda to využíva, sadil mu to na vnútornú kolaj úplne, takže Bence Svoboda so štartovým číslom 521 sa dostáva pred Petra Bartoša. Petr Bartoš akoby pustil aj Filipa Neugebauera a necháva ich, vyzerá to, bojovať, lebo majú to tempo dosť ostré, a myslím si, že Petr Bartoš to zhodnotil a vyzerá, že by to tam nedokázal ustať, tak nechal, nech bojujú medzi sebou. Tam sme mohli zazrieť tú lavicu, už tam krásne skáču celú, takže je to trošku obsunuté. Aj tu vidíme kolajky. Filip Neugebauer sa dostáva na druhé miesto chybou Benceho Svobodu. Trošičku taká školácka chyba. Videli sme, že Bence Svoboda mal nájazd pekný do drážky, ale ho to preklonilo na vonkajšiu nohu, akoby na krátku nohu cestu. Kolaj musel preskočiť a bol rád, že to zachránil, že to nepoložil. Nebol by to veľký pád, ale musel by položiť motorku na zem, opäť štartovať. Jediné šťastie má, že KTM je motocykel, ktorý má štarter, jeden z mála motocyklov v poli, ktorý má štarter. Tuto môžete vidieť, Bence akceleroval, teraz ho to prevrátilo na vonkajšiu nohu krátku. Musel vybehnúť mimo drážky a Filip Neugebauer nič nelenil, aj keď Filip tam mal trošku tiež zaváhanie, ale veľmi pekný predbiehací manéver. Filip to využil, v momente mu to tam sadil, teraz si bude snažiť sa ustrážiť svoju kolaj. Ale stále máme na prvom mieste Martina Micheka, ktorý trošičku sa nám trhol tým jazdcom. Tomu len vyhovuje, že jeho prenasledovateľ. Momentálne to máme tak, že teraz keby bol Martin Michek na prvom mieste, tak Martin Michek vyhráva závod a zatiaľ je na prvom mieste, bojuje. Druhý by bol zatiaľ Bence Svoboda a Martin Michek by bol na prvom mieste. Čiže takto sa nám to zoradilo. Zatiaľ lepšie je tam teraz Petr Bartoš ako Marek Sukup, takže by si to prehodili. Marek Sukup by bol na 5. mieste, Petr Bartoš na 4. Ale tu sa pozrime, Bence nenecháva nič na náhodu. Ide veľmi agresívnu jazdu, mohli ste tam vidieť, trošku zmenil kola, išiel tam bokom, bol rád, že to tam vsadil do tej drážky na spodu tej pravotočivej, a idú po sebe chlapci veľmi pekne, takže máme sa na čo tešiť určite. Videl som tam pred týmito jazdcami, som zazrel červenú prilbu Tomáša Šimku, takže Tomáš Šimko vyzerá, že sa pozviechal a zo stratou jedného kola vyrazil na trať získať nejaké body, pretože Tomáš Šimko je takisto, čo sa týka absolútneho hodnotenia, mal tam výpadok
Čo sa týka Sverebci, viem, že tú prvú rozjazdu nedojazdil, ale zatiaľ tam máme Tomáša Šimka na štvrtom mieste, Jakub Hruška je na treťom mieste, Peter Bartuš je na druhom a Marek Sukup vedie. Títo jazdci ako Marek Sukup, Filip Neugebauer alebo Bence Svoboda sme spomínali už prvú rozjazdu, že škoda, že sa nezúčastňujú celého šampionátu, ale len jednotlivých vybraných závodov, tak ako minulý rok bol takisto Bence tu na závodoch, aj Neugec tu bol na závodoch a vieme, že niektorých podujatí sa zúčastňujú. Neugebauer nás poctil návštevou aj Sverebci, kde jednu rozjazdu vyhral, jednu bol druhý, tak tam sa prestriedali s Marekom Sukupom, ktorý zatiaľ jazdí na šiestom mieste. Trošičku to zapričinilo ten pád Tomáša Šimka, kde Marek Sukup zostal úplne medzi poslednými v tom kopci stať, aby neprešiel Tomáša Šimka, takže... No, Bence Svoboda dobre vie, že druhé miesto je pekné, ale ak by obsadil druhé miesto a vyhral by Martin Michek, tak to by ho práve o tie kľúče obralo a zostala by mu len tá karabinka. To znamená, že pri prípadnom prvom mieste Martina Micheka v tejto finálovej jazde Bence Svoboda by nemal šancu získať. Potrebuje sa Bence Svoboda dostať na čelo. Zatiaľ to máme také zamiešané, no, že ten Michek by vyhral auto. Zatiaľ ide peknú jazdu, má náskok asi 2-3 sekúnd pred druhým Filipom Neugebauerom. Ale uvidíme, tá trať je zrádna, vznikajú rôzne záseky, dvojité hrany, ako sme si spomínali v prvej rozjazde. Takže stáva sa, že aj majster Tesár sa utne a môže spraviť chybu a prihodiť sa mu nejaký pád, ktorý by ho stal tú vedúcu pozíciu a takisto tým pádom by preskočil na prvé miesto Bence Svoboda. Tu sledujeme súboj medzi Petrom Bartošom a Marekom Sukupom. Ešte to zrejme nie je až také dorážanie, ešte nie sú až tak. Čo sa týka Marek Sukup na Petra Bartoša, myslíš? Tak je tam už medzi nimi rozostup nejaký sekundový, takže už sa cítia, už ho ten Marek Sukup vidí. Je dôležité, aby nechytil jeho tempo, ale aby čo najskôr sa dostal cez Petra Bartoša a postupoval vpred. Čo sa týka nejakých tých popredných pozícií, to bude mať veľmi zložité Marek Sukup, pretože po takto zlom štarte bojovať o prvé priečky je ťažké. Videli sme, že prvú rozjazdu mal štart na druhom mieste. Tiež mu to úplne nevyšlo, nedostal sa do toho rytmu a nedokázal sa tak vysporiadať s nástrahami tejto trate a skončil na štvrtom, veľmi peknom, ale štvrtom mieste, čo ho trošičku vyradilo o ten boj o tie prvé miesta. Ale tu sa môžeme pozerať na to, že Martin Michek ide na prvom mieste, za ním začal stíhacú jazdu Filip Neugebauer, ktorý ho trošičku stiahol, tým pádom utiekol aj Bencemu Svobodovi, takže vidíme, že Filip Neugebauer so štartovým číslom 134 na Kawasaki, na ktorého sa práve pozeráme, my to myslí vážne a chce zabojovať o zisk, o tie kľúče od miešačky červenej. Začal si spomínať možno nejakú jeho taktiku. Ako sa dá taktizovať v takejto pozícii, keď jednoducho potrebuje byť najrýchlejší, keď potrebuje byť vpredu? Tak taktizovať, ako sme spomínali už niekoľkokrát, keď sme sa bavili o tom tréningu týchto jazdcov, ako trénujú mimo motorky a podobne, takže nie je to len fyzický tréning, je to takisto aj mentálny tréning, kde ten jazdec musí byť vyrovnaný a dokázať sa s tým vysporiadať aj s pádom, aby sa dokázal navrátiť čo najrýchlejšie na motorku, pretože motocross ako jeden z mála motoristických alebo motocyklových športov je ten, že keď spadneš, tak postavíš sa a pokiaľ není si rozlámaný a motorka na šrot, tak dokážeš naštartovať motorku a ty dokážeš aj bez spojky sa pohnúť na tej motorke, pretože dáš tam plyn, kopneš rýchlosť a udržíš to, aby ťa to neprevrátilo a tie motorky sú poloautomaty, takže ty môžeš radiť aj bez spojky. Tu máme opakovaný záznam. Vidíme, že po štarte hneď sa tam sekli trošku Maďar Seke s Bencem Svobodom, takže Bence Svoboda išiel na zadných pozíciách. Vidíme Mareka Sukupa, ako ide tesne za Tomášom Šimkom. Tomáš Šimko teraz sa štrajchli, vystúpil. Vidíme Filip Neugebauer, Marek Sukup. Všetci títo jazdci, ktorí mali našlapnuté na tie prvé priečky, museli spomaliť alebo až zastaviť, aby neprešli Tomáša Šimka. Tuto môžete ešte raz vidieť opakovaný záber. Trošičku to vyzerá z tohto opakovaného záberu, ako keby sa tam tak štrajchli lahučko Martin Michek a Tomáš Šimko, ale našťastie to dobre dopadlo. Videli sme Tomáša Šimka, že už sa zaradil medzi týchto najrychlejších jazdcov, si poznal, počkal si kolečko, ktoré má stratené, ďalšie kolo sa zaradil medzi týchto najrychlejších jazdcov a vidíme, že tam chvíľku s nimi dokázal kružiť, takže asi bude v poriadku, dúfajme, pretože ďalší týždeň ich čaká
Myslím, že to je posledný diel z medzinárodného majstrovstva Českej republiky v Opatove 2.9., kde je ten finálny závod a potom už budú len družstva. Družstva znamenajú to, že idú vždy traja jazdci každej kubatúre MX2, MX2, MX Open a tretí jazdec môže byť voľná trieda, čiže môže tam byť jazdec. Aj vidíme tu pád Martina Micheka, vidíš, spomínal som to. Môže byť rád, že ho Filip Neugebauer nezrazil k zemi ešte, to by stálo ešte aj Filipa Neugebauera. Vidíme, tu okolo neho prešiel takisto aj Bence Svoboda, takže poradie sa nám vymenilo. Zatiaľ to vyzerá, že Martin Michek je v poriadku. Sadol na motorku, ide ďalej po takom tvrdom páde, pretože bol to pád, tu môžete vidieť. Hej, išiel a kopla ho tá dvojitá hrana, ho kopla. Bol krátky trošku na tom skoku, veľa na predné kolo letel, ešte to dobre ustal. Určite bude narazený, hrudný koš si narazil, takže vidíme, že používa chrániče prsné. Tam mal šťastie, sa zlákol Filipa Neugebauera. Filip Neugebauer veľmi dobre zareagoval, pretože tým pádom by vypadli obidva jazdci a Bence by si išiel s kľudom pre tú prvú priečku, ale takže vidíme teraz, ako sa nám to zmenilo. Tak, na prvej pozícii, nám ide Filip Neugebauer, prenasledovaný Bencem Svobodom, ktorý momentálne má 22 bodov a Martin Michek ide na tretej pozícii, ktorý má 20 bodov. Takže momentálne zatiaľ na prvom mieste by bol Bence Svoboda, na druhom mieste by bol Neugebauer, čiže Bence Svoboda so ziskom 47 bodov by bol, Neugebauer by bol so ziskom 45 bodov na druhom mieste a tretí by bol Martin Michek, ktorý by mal zisk 42 bodov. Ale nič nie je stratené, pretože máme pred sebou 18 minút plus 2 kolá, takže to znamená, že sa hýbeme v nejakých 22 minútach. Takže to máme nejakých 10-11 kôl pri tom, aké idú jazdci rýchle kola, teraz majú prejazdy, takže uvidíme. Čo sa týka toho taktizovania, no, uvidíme, čo sa dá teraz taktizovať. Teraz taká taktika je, že Filip Neugebauer, aj keby vyhral, tak nezíska prvenstvo, ale získa ho Bence Svoboda, takže uvidíme, čo teraz nastane. Martin Michek, vidíme, že sa tam dosť rýchlo pozbieral a ide tesne za Bencem Svobodom so stratou, cirka polsekundovou stratou. Je dôležité, aby si našiel inú kolaj tuto na tom skoku, kde spadol kolečko dozadu. A trošičku sa zmobilizoval, pozviechal sa z toho pádu, otriasol sa a pokračoval ďalej. Vyzerá, že motocykel je v poriadku, on je jakž tak v poriadku. Uvidíme po dojazde do cieľa, ako bude vyzerať dobitý. A 20 minút nám rozhodne. Stále rozmýšľam, čo teraz Filip Neugebauer, čo mu môže ísť hlavou. Ten pri tom, ako upaluje vpred, tak môže len dúfať a veriť, aby sa ešte pred Svobodu dostal Michek a to by bola jeho nádej. Tak je to tak, lebo vidíme, že začal ísť úplne kľudnú jazdu, čo sa na neho pozerám, tak začal ísť tak dosť kľudne, takže uvidíme, či Filip Neugebauer náhodou schválne trošku nespomaluje, aby ho dorazili jazdci, ako je Bence Svoboda a Martin Michek, pretože on potrebuje, aby si to Martin Michek vymenil s Bencem Svobodom. Presne, v prípade, ako náhle si to Martin Michek vymení s Bencem Svobodom, tým pádom sa stáva víťaz potom Filip Neugebauer. Takže vidíme veľkú drámu zatiaľ. Ak Neugebauer si ich k sebe pustí, tak samozrejme tam riskuje, pretože lenže jemu je druhé miesto. Momentálne Neugebauerovi je prvé miesto k ničomu. Ani nevyhrá závody celkovo, takže jemu to je v podstate jedno. V šampionáte mu o nič nejde. Čo sa týka, jemu ide iba v jednotlivom závode. Takže uvidíme, ako s tým naloží a ako naloží s tými 20 minútami do konca. Potlačí ešte Micheka trošku. Počká ho a potlačí. Neviem, či by dokázal Micheka potlačiť, ale tým, že by nechal na seba docuknúť jazdcov, ako je Bence Svoboda, tým pádom by sa tam docukol na ňu aj Martin Michek trošičku. A už by boli všetci traja na sebe a už by len rozhodlo o tom, kto má silnejšiu pampersku. Všeličo som čakal, ale v každom prípade ešte stále nevieme, či sa za tú vyše 4 hodinu, za tých zhruba 20 minút naozaj tie pády prichádzajú. Nikto by snáď nečakal, že Martinovi Michekovi sa ten pád prihodí, pretože nikto na neho nedoráža. Som spomínal, že tá trať začína byť veľmi zrádna. Sú tam rôzne záseky, sú tam dvojité hrany a tá dvojitá hrana na tom odraze sa vybonstila Martinovi Michekovi, pretože môžeš tam vidieť, keď idú na ten skok, oni sa odrážajú buď z tej prvej hrany, že preletia tú poslednú, alebo ide z tej prvej hrany a odráža sa zadným kolom a vrkne si ešte, že čaká, že ho to kopne.
Ej, videli sme tu zaváhanie Filipa Neugebauera, zaradil si neutrál, skoro stratil motorku, skoro mu ušla spomedzi nôh, takže vidíš, veci sa stávajú. Ustal to pekne Filip Neugebauer a pokračuje svoje jazde, zatiaľ vedúceho jazdca tejto druhej finálovej jazdy MX Open v Nižku nad Milcom. Tuto môžete vidieť. Zatočil, aha, vypadlo mu koleso z tobogánu, takže nie neutrál, vypadlo mu kolo z tobogánu. Veľmi pekne to ustal. Inak by z toho bol pád, kým by zdvihol motorku. Kawasaki zrovna nemá štarter. V roku 2018 ešte do roku 2019 už bude mať Kawasaki KX450 takisto štarter, tak ako ho má KTM-ka už niekoľko rokov, Husqvarna, takisto už aj Yamaha sa k ním pridala. Je to také zjednodušenie trošičku v týchto podmienkach. Samozrejme aj tie motorky, aj tie motory sú upravované, je tam výkon väčší a tým pádom sa tu ťažšie štartuje tie motocykle, keď sú teplé. Ako za sebou prechádzajú prvý, druhý, tretí jazdec Neugebauer, Svoboda, Michek, tak sledujeme veľmi napínavý súboj, čo si nespomínam v predchádzajúcich takisto zaujímavých podujatiach, ale takúto zaujímavú poslednú štvrťhodinku sme snáď zatiaľ v tom ročnom seriáli. Je to možné, že to vyprovokovalo to auto? Ford Fiesta od Silacard. Je to možné? Všetko je možné. Ja som si všimol už aj na kamerách, že nám tam trošičku začalo poprchať, takže zase sa zmení tá trať, aj keď myslím si, že už aj keby začalo teraz pršať, tak tá trať je dostatočne vyjazdená, aby to vydržalo tých 15 minút do konca. Ale tu môžete vidieť, že Martin Michek stále ide brutálne tempo po Bence Svobodovi, nevyradil ho z toho tempa ani ten pád. Jedine, čo je rozdielne, že stratil prvé miesto za tretie, ale zatiaľ vidíme, že tam stále sa snaží dorážať na Benceho Svobodu. Tu vidíte, že mení kolaje, dole z toho kopca trošičku skúša iné prejazdy, ako by sa dostal na toho Benceho Svobodu. A zase zmenil to poradie, pretože teraz to vyhovuje jedine Bencemu Svobodovi. Najhoršie by na tom obišiel Martin Michek. Áno, za týchto okolností by Michek skončil tretí, ale myslím si, že druhé, tretie miesto, kto budú jazdci na druhom, treťom celkovom mieste, tak im to bude jedno. Určite, no teraz je to zaujímavé, lebo ten Bence Svoboda zatiaľ ťaží stále z tohoto druhého miesta, takže z toho, že vypadol Martin Michek, ťaží najviac Bence Svoboda. A hovorím, ten čas je ešte ďaleký, vidíš, že trošičku to tam ustreluje, to predné koleso a celkovo, pokiaľ ten dáš tam príde, vidíš, že to trať je veľmi kamenistá, aj napriek tomu, že to rozfrezovali celé, ale tie pneumatiky nemajú dobrú trakciu na tom kameni a keď sa tam pridá ešte voda, dáš, tak zase to ešte viacej šmíka, takže preto hovorím, že aj ty asi, aj Filip Neugebauer nemá ešte nejaký úplne náskok extra pred Bencem Svobodom, je tam nejaké 3 sekundičky, sú tam náskok, teraz vyzerá to, ako keby ho stiahli Bence Svoboda, Martin Michek, aj napriek tomu, že tam mal ľahké zaváhanie. Filip Neugebauer vzadu, ako sme videli, mu vyskočilo predné kolo z tobogána, vlastne pretrhol sa ten tobogán, mal tam dosť rýchly nájazd a samozrejme musíme dbať na to, že tí jazdci nie len títo závodia, ale závodia aj tí slabší jazdci, ktoré tie drážky trošičku pastačia, alebo nejdú úplne tak čisto. Takže bývajú ďalšie kolo, ten nájazd, ten jazdec musí stále sledovať tú stopu, čo sa tam mení, aký kameň sa tam objaví a podobné veci. Nie je to o tom, že by Filip Neugebauer teraz išiel úplne v kľude. Tu môžete vidieť dve rozdielne úplne kolaje od Martina Micheka a Benceho Svobodu. Myslím si, že tá Martinová Micheková kolaj, čo usledujem posledné kola, je trošičku lepšia dole z toho zjazdu. Je tam rýchlejší ten prejazd spodnej zátačky, tej pravej, tam, kde práve Filip Neugebauer mal trošičku problémy s tým prejazdom. Máme pred sebou niečo viac ako posledných 10 minút pred tým, ako sa začnú posledné dve kolá a v skutku veľmi zaujímavé vyvrcholenie do týchto štvrtých pretekov celého seriálu medzinárodných majstrovstiev Slovenska v motokrose. Sledujeme Benceho Svobodu v detaile jeho jazdu. Naozaj si bráni svoje druhé miesto. Má záujem teraz nejaký enormný dostať sa aj na prvé, alebo najpodstatnejšie pre neho je, aby nespravil chybu, aby pokiaľ by sa dostal na tretie miesto a Martin Michek by bol druhý, by sa na tom momente prehodilo a tým pádom by bol najrychlejší by bol
najväčší zisk bodov by mal Filip Neugebauer, lebo by kolidovali spolu Bence Svoboda a Filip Neugebauer, ale tým pádom, že druhú rozjazdu má lepšiu Filip Neugebauer, tak tým pádom by získal Filip Neugebauer to auto, takže uvidíme, určite mu záleží na tom, aj Bence mu záleží na tom, aby neprišiel o svoju druhú pozíciu, čo myslím si, že by si asi vyčítal, pretože udržať jazdca, ktorý už mal dosť celkom drsný pad, ako Martin Michek, že sme tam videli, že išiel cez riedítka, tak určite bude dobitý, aspoň trošku, čo nám prezradí potom rozhovor po rozjazde, ale asi by si to vyčítal ten Bence Svoboda, že by to bolo veľmi, veľmi lacno darované. Títo dvaja jazdci, Bence Svoboda a Martin Michek, sú tímoví kolegovia v Čechách, obidvaja závodia za Buxa Ados tým, takže si to nedarujú ani v Čechách, ani nikde, aj napriek tomu, že sú to tímoví kolegovia. Tu vidíme Filipa Neugebauera, ako predbieha okolo Davida Diamanta, takže Filip sa s tým vysporiadal veľmi, veľmi hladko. Tuto už trošičku vidíme, že tie rozostupy sa nám sťahujú. Sa mi zdá, ako keby Filip Neugebauer zvolnil tempo a nechával si ich doťuknúť na seba. Toho Benceho Svobodu určite mu signalizujú z depa mechanikov a on takisto vie veľmi dobre počítať. V tomto prípade úplne dvojnásobne vie počítať, že na akej pozícii je a vie si to vypočítať, že ako by to skončilo, takže uvidíme, že či náhodou netaktizuje a nechce si tých chlapcov, to o tom, čo sme sa bavili, že by bolo jediné riešenie pre neho schodné k víťazstvu tej fiestičky, či si ich nechce tých chlapcov nechať na seba doťuknúť a rozdať si to s nimi normé na ferovku, ostrý súboj a kto z nich bude najrychlejší, tak získa auto. Máme dokonca 30-minútového úseku, ešte týchto 8 minút a teraz je správny čas pozvať všetkých divákov, aj televíznych, ale aj tých, ktorí prídu osobne na ďalšie pokračovanie MX Open. Už sme to načrtli 16. septembra vo Veľkých Uherciach. Predposledné 5. podujatie v rámci tohto ročného seriálu, ktoré má teda oproti minulému roku o zastávku viac. Veľké vyvrcholenie bude 7. októbra v Šenkviciach. No a v tých Uherciach, tam je ďalším lákadlom. Samozrejme, auto to už nebude, ale trať, ktorú takisto postavili. Trať je veľmi zaujímavá, sme sa o tom bavili. Ten Greg Atkins stáva trate po celom svete, vlastne trate na majstrovstva sveta MXGP. Ako som spomínal, bol sa tam pozrieť, diváci sa majú na čo tešiť, veľmi pekné skoky, trojaky, dvojaky, také, čo tu často úplne nevidia. Takže určite by som ich všetkých pozval nielen 16. septembra do tých Veľkých Uheriec, ale takisto aj na záverečné podujatie v Šenkviciach, ktoré bude 7. októbra, kde budeme korunovať tých majstrov. Zatiaľ ešte nemáme rozhodnuté. Uvidíme, čo nám prinesie Veľké Uherce, že či tý Marek Sukup zatiaľ je na prvom mieste, alebo Jozef Posluch je v Kubature MX2 Junior. V MX2 je František Smola a v MX Junior 125 je zase Martin Venhoda, takže uvidíme či sa nám to tam už tí úradujúci jazdci, alebo momentálne, čo sú na prvých priečkach, či to tam spečatia a získajú svoje tituly už vo Veľkých Uherciach. Sám som na to osobne zvedavý, pretože o niektorých jazdcov sa starám, či už to je Marek Sukup, alebo Jozef Posluch, Denis Poláš. Takže mohli sme vidieť, aj Jozef Posluch predviedol veľmi peknú jazdu po návrate, po zlomenine na bikulárky. Po 5 týždňoch dokázal zvíťaziť z Kubature svoje v MX 2 Junior. Denis Poláš takisto sa dostal už do toho, mal zlomeninu zo Osverebca, ako sme spomínali. A samozrejme Marek Sukup, dneska to vyzerá, že nemá úplne svoj deň a tá druhá rozjazda teraz po štarte, ako tam bola tá kolízia Tomáša Šimka a museli tam spomaliť, tak sa s tým nedokázal nejako zatiaľ vysporiadať. Vidíme, že Filip Neugebauer, ten sa tam trošku rýchlejšie dostal do toho tempa a momentálne vedie čelo tejto kategórie MX Open tú mnišku nad Nilcom. Marekovi Sukupovi sa nedarí dostať sa na medailové pozície, napriek tomu už teraz vieme povedať, že bude aj po dnešných pretekoch platiť, že je priebežným lídrom holšotu, stále má na konte 3 bodíky alebo 3 vyhraté holšoty. Petr Bartoš má jeden rovnako, tak ako dnes získali aj Bence Svoboda a Martin Michek, ktorí ale zrejme už veľa tu štartovať nebudú. Máme ešte niečo viac ako 5 minút, kým začne to absolútne zauzlenie.
alebo teda skôr rozuzlenie tohto dnešného rebusu motokrosového a tejto hádanky. Tak sa poďme pozrieť aj na nejaké praktické veci. Bučko, ty nám budeš vedieť povedať, počas tohto prenosu sme tomu veľa nedali. Niečo o motoškole Racing 99. Tak s motoškolou Racing 99 robíme rôzne akcie po Slovensku, či už sú to kempy, kde cestujeme po Slovensku a na vybraných tratiach máme dvojdňový kemp, kde sa venujeme 25 ľuďom, máme to rozdelené do kategórií. Deti sú úplne zvlášť a potom sú jazdci, nemusí sa nikto bať. Učíme jazdcov takisto jazdiť aj rýchlo, ale učíme ich tam tie základy, ako stáť na tej motorke a podobné veci, čiže chodia k nám. Či už sú tu jazdci, ktorí jazdia rôzne kapové závody, alebo sú tu jazdci, ktorí jazdia majstráky. Alebo potom samozrejme tá príprava tých jazdcov, ako som spomínal, Súkup, Poláš, Posluha, Matula a je ich viacej ďalších, či už juniorských. Máme jazdcov aj v 50-kách, kde to je Maxim Zimmermann, alebo je to Matúš Bielý na 65-kách, dievčatá Majka Klimčíková, alebo Babi Klimčíkové, celá rodina, Ninka, Anička, všetkých vás zdravím. Samozrejme Vaneska Zimmermannová, takže my sa venujeme tak široko spektrálne. Samozrejme tento rok sme priviedli trošku do motoškolu Racing 99, aj čo sa týka tých veľkých endur. Či sú to už KTM 1290 alebo 1090, alebo ľudia poznajú tie bavoráky s tými boxer motormi veľkými, takže začali sme program a učíme ľudí jazdiť aj na týchto motorkách trošičku do terénu a na nespevnených povrchoch. Ale vráťme sa radšej tomuto, k týmto krásnym súbojom Filipa Neugebauera a Benceho Svobodu, takže stalo sa asi to, čo sme predpokladali, že ten Filip ho nechal toho Benceho, nech ho úplne doťukne, pretože ako vidíme, ten Filip Neugebauer stále ide veľmi rýchlo a ako keby sa chcel hrať s týmito jazdcami a čakať na to, aby Martin Michek zautočil na Benceho Svobodu a spravil chybu Bence Svoboda nejakú. Takže necháme sa prekvapiť, ako to dopadne. Ešte nám tam chýba ten tretí jazdec do tejto skladačky, ten Martin Michek. Uvidíme, ako sa na nich dotiahne a či to ten Filip Neugebauer dobre vymyslel, pretože vidíš, že tá Filipova jazda je úplne kľudná, úplne si stráži tie vnútra. Samozrejme, teraz už nemôže až tak hazardovať. Jedine, že by si bol vedomý, že je tak extrémne rýchly, že keď si povie šubím tresk, tak zrýchli o 2 sekundy a dokáže zase im uísť tým jazdcom, ale robí zatiaľ veľmi dobre svoju prácu, pretože ako môžeš vidieť, ten Bence Svoboda je už na chrbte jeho, ale už sa tam blíži takisto zozadu aj Martin Michek, ktorý by mu sedel do skladačky, keby sa tam začalo bojovať, lebo sme sa bavili, že pri momentálnom umiestnení by vyhral Bence Svoboda, druhý by bol Neugebauer, tretí by bol Michek. Neugebauer potrebuje, aby Michek sa dostal pred Benceho Svobodu a zatiaľ sa mu to začína veľmi dariť a tento plán, som taký prekvapený z toho, lebo málokedy vidíš, že si jazdec môže dovoliť takúto parádičku. Vidím, že si tam Filip aj upravoval spojkovú páčku na tom skoku ľavou rukou, si tam vôľu šteloval, takže určite sa chystá na to, aby teraz podával čo najlepšie výkony a hovorím, môžeš to sledovať, pokiaľ sa im tam nezapletie nejako okoláči, pokiaľ by sa zapletli okolo jazdci pomalší, tak títo môžu úplne to môžu premiesiť tak, že Martin Michek bude zrazu na prvom mieste. Vidíme tam Bence Svoboda si ťahal Rolfa ešte rýchlo, hej, takže chcú mať čistý výzor, aby čo najlepšie dokázali si čítať tie koleje. Vidíš, že Bence trošičku mení inak tie koleje ako Filip Neugebauer, ale ej, tu spravil ľavúčku chybu, Bence Svoboda, môže z toho vyťažiť Martin Michek a toto by bolo to, čo chcel dosiahnuť Filip Neugebauer a Filip im zase cúkol o pár metrov, ale Bence vidíme, že ide na hrane a ide na brzdy maximum, čo dokáže a stále sa tam drží. Tam sme stále to mali, sa tam drží na tom druhom mieste. Sme to mali rovno za kopcom a čakali sme, ktorý z nich dvoch prvý z neho vyjde. Myslím si, že tam mal vynikajúcu príležitosť Michek, ale zatiaľ ju nevyužil. Zatiaľ to nevyužil, takže vidíme tam zatiaľ, je to stále na takých miestach, ako sme to mali predtým, nič sa nezmenilo, ale to tempo je brutálne a vidíš, tí asi idú na hrane úplne maximum. Máme dokonca 40 sekúnd hlavného času, 30 minút, potom máme ešte
potom nám zostanú ešte dve kola. Uvidíme, ako nám to vyjde, pretože Filip Neugebauer je tu, bude to tak na knap, takže myslím si, že sa môžeme tešiť na posledné dve kola do cieľa a uvidíme, čo sa tým zmení, pretože stále máme to poradie také, že ten Filip Neugebauer, hej, riadne kopance dole z toho kopca, netreba nič podceniť, treba byť plne koncentrovaný, pretože tá trať ťa vypluje z ničoho, nič ani nevieš, však sami sme to mali možnosť vidieť teraz, vidíme vlajkári tam fandia hore, takže všetci tým žijú, určite. Som sám zvedavý, kto získa prvú cenu Ford Fiesta od Ford Silla Card Racing, takže máme tu dve kola, ako sme sa bavili, dve kola do konca a uvidíme. Poradie stále zatiaľ také, Filip Neugebauer je vedúci jazdec, tohto podujatia Mníšek nad Nilcom. Na druhom mieste je Bence Svoboda, ktorý zatiaľ by získal to auto, tu Ford Fiestu. Na treťom mieste je Martin Michek, ktorý bude asi ten najsmolnejší jazdec dnešného dňa, pretože mal to veľmi pekne rozjazdené, rozhodnuté a nedokázal sa s tým nejako vysporiadať. Dostal ľahký kopanec, vystúpil z toho, aj keď sa rýchlo pozbieral a stále ide za týmito jazdcami, tak nedokázal zatiaľ sa dostať do toho. Vidíme, že Filip Neugebauer extrémne, ejha, a máme to tu trošku inak zamotané opäť. Takže zatiaľ sa dostal do absolútneho vedenia Filip Neugebauer. Vidíte, otáča sa, zbadal, že už mu nedýcha na chrbát. Bolo to tam také nakrap, pretože Bence Svoboda išiel úplne po pravej strane, novú kolajku, budete to môcť vidieť. Úplne novú kolajku, kde nikto nejazdí, ukcalo mu predné kolo. Myslím si, že to bolo na tom banere bielom, si môžete všimnúť. Keď si to doma pretočíte naspäť, išiel na brzde, na tom banere mu to šmyklo a ešte tam bol aj ten okoláč do toho, takže... Teraz je Filip Neugebauer priebežne. Zatiaľ máme priebežne, vyhráva, čiže máme Filip Neugebauer, Martin Michek teraz je na druhom mieste a tretí je Bence, takže zatiaľ by sme mali, Bence že by vyhral Neugec. Obidvaja 45, aj Bence, áno, a Michek by bol tretí, takže Michek v podstate nič nezískal, iba nahral. Ten potrebuje ešte predbehnúť teraz Neugebauera. Áno. Ak by predbehol. Takže Neugebauera mal by 47 a vyhral by. No určite. Ty si mistrý chalán, Janko. Super, tak sledujme, kým ťa tu ešte máme, lebo ťa tu máme. Ešte sa tu zdržím, lebo je to veľmi napínavé, takže zatiaľ sme vám povedali, Bence Svoboda, vidíme, tu máme Filip Neugebauer, Martin Michek a Bence Svoboda je za nimi, väčšiu stratu má, takže nejde už úplne ani na nich, že by dokázal zaútočiť na toho Martina Micheka a že by to riskol a vsadil mu to tam. Uvidíme, no, musel by tam dať nejaký riskantný manéver, ale to by musel byť za Martinom Michekom a vlastne bolo by to veľmi zaujímavé. Videli sme taký manéver v Kubatúre MX2, kde sa Šimon Jož s Denisom Polášom takto zostrelili, ale v podstate tuto by to bolo hodnotnejšie, že pretože prvá cena by tam bola jasná doma. Toto je posledné kolo, posledné metre. Súťaží sa o osobné auto. Sledujte, Filip Neugebauer si obzrel. Si to stráži úplne, ale nesmie si opustiť úplne na seba. Ale musí sa udržať na prvom mieste pred Michekom. Michek takisto ešte sa snaží v posledných metroch a Bučko už odchádza na rozhovory a my sme veľmi zvedaví, že či nám ponúkne rozhovor s Filipom Neugebauerom alebo s Martinom Michekom. Bence Svoboda spadol a tým pádom sa obral o priebežnú prvú priečku. Posledné metre, sledujme to všetci spoločne. Filip Neugebauer, druhý je Martin Michek a táto dvojica. Ak to v takomto poradí, videli sme to znova to vlajk. Ale pozor, tam sme videli úplne v pravej časti obrazovky nejaký pád. A pozrite sa na to, tu je Filip Neugebauer s obrovskou radosťou, pretože s najväčšou pravdepodobnosťou vyhral osobný automobil, ale nevidíme tu nikoho ďalšieho. Nevidíme spomínaného Martina Micheka, nevidíme Benceho Svobodu. Až teraz prichádzajú do cieľa ďalší pretekári. No a pozrite sa na tú radosť. Bol to Bence Svoboda, pretože Martin Michek sa nám tam niekde v rohu, snáď v predposlednej zákrute, zasekol. Bolo to tam veľmi slabo vidno. Tu vidíme, ako sa Filip Neugebauer
raduje. A tu už aj pozdrav s Bencem Svobodom. A my už počujeme od miestneho hlásateľa, bere auto. Obidvaja mali úsmev na svojich tvárach. A tu sledujeme, ako sa Filip Neugebauer tešil. Tu vidíme v rozhovore jazdcov, čo sa vlastne stalo v týchto posledných okruhoch. Neuveriteľné zvraty v posledných minútkach. No a my sme sami zvedaví, lenže videli sme to na vlastné oči. Filip Neugebauer prišiel ako prvý. Získal 25 bodov, ale na druhom mieste Bence Svoboda. Krásnu fajnovúčku červenú fiestičku. Bence Svoboda z Maďarska. Trošičku sa nám to zamotalo. Bence, you're the lucky man. You were very fast, but you made some mistakes. You almost lost the car, but you finally win it. Because Martin Michek made some mistake in the last lap, like 200 meters before finish line. So you were the fastest, but not the luckiest till the end. So. Yeah, this race is really amazing because big mistakes after start gate is fight and the mistakes and more riders and me and after is really push hard. I try to win the car and but mistakes are by mistakes. Is really hard track is, and Philippe and Martin is really fast. Every three riders is full gas. Tak sme počuli šťastného, ale ešte v rozpakoch Benceho Svobodu, ktorý povedal, že veľa chýb sme videli dnes na trati, ale nakoniec sa práve Bence Svoboda stáva majiteľom osobného auta, pretože prišiel na druhom mieste. Filipa Neugebauera obralo o auto pád Martina Micheka v predposlednej zákrute dnešných pretekov. Pozrime sa na celkové poradie. Tu je to potvrdené. Bence Svoboda je celkovo prvý, Filip Neugebauer druhý, Martin Michek tretí. Máme ešte pár sekúnd v priamom prenose. Bučko, vítaj späť. Čo hovoríš na ten infarktový záver? Tak bolo to až do úplného finišu. Videli sme, ako sa tam dávali asi. Martin Michek tam mal pád pred cieľom. Taký nevysvetliteľný pád. Mu tam šmyklo koleso. Takže skončil na treťom mieste a Bence Svoboda to zobral prvým a druhým miestom. Tu vidíme highlighty, najlepšie zábery z MX Open. Z tejto kategórie môžeš dokončiť tvoje hodnotenie. Pozrieme si ešte aj vyhlasovanie. Tu je veľký pád Tomáša Šimka, ktorý automaticky prišiel o možnosti. Tu je zase pád Martina Micheka, ktorý vystúpil cez ridítka. Takisto mal problémy Filip Neugebauer, ktorý šiel prvý stále. Takisto Bence Svoboda, je to víťaz automobilu Ford Fiesta od Silacard. Vidíme Ford Silacard Košice. Vidíme tuto pád aj Martina Micheka. A tuto môžeme vidieť víťazné gesta Filipa Neugebauera, ktorý sa tešil, ale bolo mu to už bohužiaľ k ničomu. Áno, jednoznačne vyhral a získal tu 45 bodov, ale toto je také trpké Pirhovo víťazstvo. Tam sme videli ale Benceho Svobodu, ktorý je šťastný. A tu vidíme všetkých troch. Od dnes na dnes je to od nás všetko. Dovidenia, do počutia. Komplexné vedenie účtovníctva. Realitné služby, váš partner v oblasti bývania. Neváhajte, píšte a volajte. K-Leasing, váš partner.